Toto je špeciálna minihra na serveri BadHub.cz. Minihra otestuje všetky vaše Minecraft zručnosti, či už ide o bridžovanie, parkour alebo plávanie s trojzubcom. No a dnes som sa tam pripojil. Borci, nachádzame sa na minihre s Gúšom, no a ja túto minihru hrám prvýkrát v živote. Neviem ako ty, Gúša. Takže ja tiež nie som nejaký extrémne dobrý hráč tejto minihry a môžeme ísť inač. Yes, poďme na to. No ok, mne tento skok nevyšiel. No, poďme ešte jeden pokus, dáme páni a... Aha, dobre, už som tu, ok, už som tu, Gúša. No, poďme na to, ty si predo mnou, nice. Takže tuto musím takto nájsť cestu. Táto minihra je dosť zaujímavá, dosť sa mi páči úprimne. Nice, ok. Ne, tu si. Skap. To sem. Ne. Griefing. Kamo, ne, prečo? Však si už predo mňou. Kamo. Let's go. Ale ja som skúsený. Kamo, parkour neznášam. Kamo, ja som to úplne pokazil? Ne. Ok, nice, už som ťa predbehol. A ja som hneď za tebou. Jo, dobre, ja som už tu. Dobre, ja som prvý. Ja som bol hneď za tebou, Hitni korytnačku hitni. Aha, ok, to som nevedel. Každopádne to bolo dosť tesné a na to, že to hrám prvýkrát, tak som nečakal, že bude na tom až tak dobre. Jeda, to čo je za mod? No. Kamo, so spitkou to je hrozné. A jo, to je so spitkou. Kamo, to je hrozné, to čo je? Ja to neviem skočiť. Ne, aha, dobre, tak musím bridžovať trošku. Aspoň už budem vedieť, každopádne Dr. Wolf mi možno cestičku trošku postavil, čo je dobré. Jo, akurát ja som skapal. Aha, GG. Táto mapa sa zatiaľ javí ako veľmi chaotická, ale celkom sa mi úprimne páči. Nie, kamo, Gúša ma zhodil. OK, tak on sa teraz dostáva do vedenia. Kamo, Dr. Wolf, kde si? Kde si, Dr. Wolf? Aha, tam si. Ty si mi to tam odkopal. Yes, super. Ja žijem. Ja som to len tak skočil. Yes, ok, let's go, kámo. Poďme na to. Táto minihra je dosť chaotická a mega sa mi páči. Poď, kámo. Ledva žijem, nie, kámo, ty si ma hitol. Nie, ok. Ani ja som to neklačol, lebo neviem, čo robím, fakt. Kámo, čo tu robíme? Kámo, my sme to ani jeden nestihli. Ne, my sme to nestihli. GG, kámo. O čo pôjde, kámo? Bridžovať sa musíš. Hlavne ma... Ne, kámo, ne. Budem tam prvý. Dobre, poďme. OK, kámo. OK, GG, som tu prvý. GG. Dobre, takže prvú túto celú hru som vyhral ja. Každopádne hrá sa na 3 víťazné, takže poďme novú hru. Dámy páni, máme tu ďalšiu hru, no a tentokrát by som teoreticky mohol vyhrať, pretože už som trošku spoznal túto minihru. Jo, doteraz som nepoznal ani žiadnu mapu, no a tuto si myslím, že pôjde opäť o bridžovanie, jo? Ako inak. Kámo, nie, Gúša, nie, kámo, ma zase hitol. Je mu to hitovanie naozaj ide, že Gúša? Kámo, už sa dostávaš do vedenia, počkaj, kámo, počkaj si na mňa. Kámo, ne. Dobre. Som skoro skapal. A ja som to klačol. Ne. Ne, GG. Už som skoro v cieli. Ok, kámo, tak toto máš asi vyhraté, ak neskapeš. Ja neskapem, ja nikdy neskapem. To som síce už hovoril párkrát v tomto videu, ale tak nevadí. GG. Nie, Gúša sa opäť dostáva bohužiaľ do vedenia. No Gúša, nevyzerá to so mnou vôbec dobre. No, to teda nie. Každopádne táto mapa je dosť krátka, no a mohli by sme ju celkom dať a poďme na to. Poďme. Ne. Ty si predo mňou. Kamo, jaké šťastie. Ok, ja už idem za tebou. Kamo, ne. Dr. Wolf, kde si? Kde si, Dr. Wolf? No, vyzerá to s tebou veľmi zle, Gúša, pretože ja som tentokrát dokončil mapu ako prvý. Yes. Pri tejto mape ani úprimne neviem, o čo pôjde, tak sa nechajme prekvapiť, Gúša, poďme. Nie, kamo, nie. Tak toto bolo dosť tesné, kamo, ja som úplne najlepší hráč. Nie si. Ne, ty máš extrémne šťastie. OK, kamo, OK. GG, takže vyhral som aj toto kolo. A druhú hru som znovu vyhral.
Takže je to teraz 2-0 na výhry a ideme možno poslednú hru. Uvidíme teda, jak sa doktorovi Wolfovi bude dariť, takže poďme na to. Holo začína, znovu toto bridžovanie tu je teda, takže mám tu znovu veľkú šancu. Doktor Wolf ide za mňou, ale ja sa bridžujem, dobre, tak nič. To úplne nevyšlo. Ja mám, borci, jasnú taktiku a to je výhra, jo? Ideme si úplne po výhru, takže tak tomuto tu urobíme. Každopádne to bude celkom hardcore, pretože toto bridžovanie mi vôbec nejde. A teraz už iba posledná plocha, kamo. A už sa dostanem, nie, kamo, ja som skapal. Kamo, a ja som skapala, tiež neviem jak. Idem ťa zabiť, guláš, idem ťa zabiť, po dole, kámo, a musíme toto vyhrať, aby som mal nejakú šancu na vyrovnanie skóre, pretože jasne vyhrávaš. Kamo, ne, kde si? Yes! Ne. Kámo, prvé miesto. Máme tu ďalšie kolo, no a tentokrát by som opäť chcel vyhrať, aby sme nejako dorovnali to skóre a tu je nejaký parkour. Kamo, tebe to nejak ide. Dobre? A ja som tam skapal, Ne. Yes. Jau! Dobre. Toto je ešte dosť ťažké a máme tu nejaký ešte pokračuje tento lávový parkour, kamo, a bariérový. OK, poď, už chcem byť na konci tohto parkouru, kamo, Ty si kde? No, Gulšík už celkom ďaleko, tak ma poriadne predbehni. Mne to nejde. Kamo, toto je krásny parkour. Ja už som vo finiši. Ne, doktor. Jak som mohol skapať. Ty si skapal? Jo, ale ja skapal? keď túto skapem, tak sa môžem vrátiť, lebo ja som už na takom parkoure inom. Aha, počkaj, to niekde Ja pokračuje. Tak Aha, pokračuje, jasne. tak ja idem pomaly asi teraz. Už iba 15 sekúnd. GG. Let's go! Našťastie som toto kolo vyhral, no a celkom ťa už dorovnávam, Gúša. Je to 2-1 na víťazstva, takže Je to dáme jedna. možno rozhodujúcu hru. Uvidíme, jak sa nám bude dariť teraz. Dobre, máme tu ďalšiu hru, do ktorú hlavne ma nehitni. Ne. Ne, kamo, ty si to vyhral. Ty to vyhráš. Ty si kde? Ja som skapal. GG. Ok, kamo, že by som to vyhral? Yes! Som to na teba čakala, ja som si to nevšimol. Ja viem. Čo som urobil? Už dámy a páni, máme tu poslednú hru v tomto videu, pretože ak by Gúša teoreticky vyhral, tak vyhral celkovo našu hru, jo, takže musím sa snažiť. OK, Gúša, choď preč, OK, tuto nie, jo, a musíme nájsť správnu cestu, takže takto to vykopem, tu je správna cesta, OK, nice. Jak si to vedel? Kamo, zase som si dobre typol. Ne, jak proste, ja nechápem tomu úplne. Ne, áno, Zase som si dobre typol. áno, GG. Ne, kamo. Už sa mi túto challenge nepodarilo vyhrať a ja ti, Gúša, akože gratulujem, jo, zaslúžená výhra, podľa mňa. No, Jo, GG. gratulujem ti, vyhral si 3-1. Celkové skóre. Je to tak. Ľudia, ja sa s vami lúčim, ak by ste chceli viac videí z tohto BadHubu, tak dajte mi vedieť do komentárov, za mňa to je perfektný server. No a zatiaľ, čau.